Yo! Čaute všetci, moje meno je Sebastián, dnes so mnou Enzyman, malý, krásny chlapec v košeli, čau! Čo ideme robiť dneska? Dámy a páni, dlho sme nestavali Lego, konkrétne asi 3 mesiace a boli sme teda v obchode s Legom a našli sme tam Evžen, tam našiel túto vec, ktorá sa volá, že Brick Heads. Sú to postavičky, ktoré znázorňujú nejaké rôzne postavy z filmov alebo takto. No konkrétne toto sa volá, že Go Brick Me. Čo to znamená? Budeme stavať sami seba. Áno, presne tak. V legovej podobe. Môžeme postaviť až 2 postavičky, tak sme sa rozhodli teda, že Evžen postavá sám seba, ja postavám samého seba a uvidím... Toto bude mať lepšie. Ako to bude vyzerať, presne tak. Tak ideme to rovno otvoriť? Tak to stlačí jedna a druhú. Dobre. 3, 4. Tak. Ježišmaria. To koľko tu toho je? Aj nálepky máme. Ježiš, takže je tu tmavohnedá, takáto hnedá, oranžová, žltá, pomiešané farby, biela a čierna. Toto... je rozdielne pravdepodobne, že vlasy. Toto je telo pravdepodobne, telové farby. Toto sú nejaké základné stavebné materiály. A toto je, neviem čo. Dostali sme k tomu aj takýto set rôznych nálepiek. Je ich tu fakt veľa. Máš tu napríklad, môžeš mať 3D okuliare, môžeš mať Evžen. A čo je túto? No ukáž, tu je plánik, hej? Tu je plánik, že ako stávaš toho Roba, hej, Robko je to tu. Je Robino? A on musí byť biely Robino? No, to je základ. Takže a to potom... bol prvý Robino, hej? A tu máš napríklad, že ako môžeš stavať určité časti tela. Á, takže tu sú rôzne trička. Tu sú napríklad aj hlavy rôzne. Rôzne vlasy, pre boha. Tu je toho aha, tu máš ukázané, že môžeš takto postaviť. To chcem tričko. Ja. Dobre, ja budem mať zeleného. A tu je toho strašne tu veľa. Tu sú vlasy, tu sú čapice, že mu môžeš postaviť. Farby. Dobre, tak budeme to stavať z jednej strany. Toto je jedna strana a sú tu v podstate tri farby. Zelená, modrá a rúžová. Tak ja si postavám zelené telo. A ja si dám rúžové. Poďme na to. Jeden si dá blečiu, jeden si dá tmavšiu. Poďme to nejako poskladať. Neviem síce ako, ale nejak na to proste prídeme. No ty máš napríklad čierny základ, takže budeš potrebovať čierne. Urobme kôpky. Dobre, urobme kôpky podľa farieb. Áno, dobre. Inak toto nás dosť prekvapilo, keď to Evžen našiel, lebo je to pekné, je to celkom veľké, že nebudú to takéto malé postavičky. Napríklad toto sú myslím, že okuliare. Čiže tá postavička bude fakt pekná na mojej poličke, napríklad. Alebo to môžete niekomu darovať. Treba. Aha, tu je aj nejaký kufrík, nejaká trofej. Ten to musíš tiež otvoriť. Nejaké propy tam sú. Tak to som zvedavý, že ako sa nám podarí tieto brigády postavať. Dúfam, že tomu ale chápeme správne, ale myslím si, že hej. Ja tomu nerozumiem, nevadí. Dobre, ideme podľa nejakej intuície. Kamoško, ja budem gitarista, normálne je tu, aha, gitara. To je troška akože mím, že to nevychádza. Musí to vychádzať nejako. No nevychádza, Robo. 4, dobre, ja už pokračujem do ďalšieho levelu, už si stavám ďalšiu... A to je úplne iná zelená. Prečo tu mám inú zelenú, more? Akože ja musím povedať, že celkom mi to ide zatiaľ, neviem ako tebe. Toto je základ telového brúška. Myslím si, že to zatiaľ vyzerá fajn. Čo robím? Musím sa ukludniť a zistiť, že čo robím. Dobre, ja už som si to opravil. Hore by mala byť žltá, áno, správne. Dostávame sa už niekam, dámy a páni. Dostávame, presne tak. Pozrite sa, telo. Obyčajná telová kocka. Krása, nádhera. Som si dal ruky? Áno, tam si dám tmavozelené. A aké ruky si dal, fajn? No ja som si dal takúto tmavozelenú na ten spodok. Počkaj, ale prečo tmavo? Čo sa deje? Prečo? Dobre, rozkladám to druhýkrát, lebo očividne som retardovaný. Dobre, kde som skončil? Ešte na druhú stranu musím dať... Ale nebudem vyzerať, že som holý, keď si dám takúto telo. A nebudeš mať gate! Evžen nebude mať nohavice, ale možno máš kaki. Ty máš kaki jeans, chápeš? Alebo si ich spravím rúžové. Prosím pekne, táto časť je ruka. Také klepeto. No pozri, ako začína vyzerať, aha. Krásne. Selassie in the hood. Moje telo je hotové. Ty už máš hotové teličko? Mám hotové teličko, počkaj. Tak počkaj na mňa, ja potrebujem ešte dokončiť nohy. Tam ide koľko? Tam idú mám 3. Takéto pekné tričko, rúžovo-fialové, modré gate a ruky také malé.
Ukáž svoje teličko? Také mám ja. Tak. Evženové teličko, moje teličko. Ideme na hlavu, pretočím? Celkom v pohode. No, poďme na hlavu. Poďme teda postavať nejakú gebulu. Tuto máme 3 kroky, ako postavať hlavičku. Evženovi už padá. Hlava sa v podstate stáva len z týchto divných kocák. Kocák. Kociek, Selassie, čo nevíš vyprávať, Selassie? Retardovaný, hlavné, že si youtuber. Evžen, máme problém. Nemám tu šedú takú maličku, túto. Nevidím ju niekde, nikde ju nevidím. Aha, tu je. Dámy a páni, Frankenstein, počkaj, Frankenstein nebola tá obluda, ale ten doktor. Ten doktor. Mm-hmm. Každý deň sa naučíte niečo nové. Ja chcem vlasy z 32 a ty si dáš odkiaľ vlasy? Ja si dám od nejakého, najprv si daj ty a ja sa potom prispôsobím. Takže toto, táto 32 budú moje vlasy. Dobre, takže idem na stranu 32. A toto som ja, Evžen, pozri. No, tak to som daj. Presne ja, ale vyjde to. Aha, keď je to nejaké cute, Evžen, to je strašne cute. Idem si postavať tvár a vlasy. A myslím, že to bude done. Tak, pozrite na to. Vyzerá to strašne, strašne cute. Evžen, musím povedať, že je to celkom náročné. Máš z toho pretlaky? Mám z toho dosť pretlaky, áno. Ale akože není to až tak náročné. Čo bolo najnáročnejšie, čo sme stavali? Asi ten dom Simpsonovský. Simpsonovský dom, že? Tomu sa asi nič nevyrovná. Plochý štvorček, kde si? Tu som, Selassie, skrývam sa ti. To som si vybral zase najdebilnejší účes určite, najťažší zo všetkých. To ne, asi také môžem vyberať. Nevidíme, že... Počkaj, podaj mi, nám od teba máš takú... Jakú? Toto? A ty budeš mať červené vlasy? Evžen má alergiu. To čo je? To vyzerá jak nejaký oný nedokončený robotko. Neviem, tu je. Čapica mám, dobrú. Krásnu čapku. Ja mám už aj ucho. To je posvátna čapka. Posvátna čapka, listre. Nezabádzaj, more. Lebo budem vulatať. A tak počkaj, tak vytrhni si, nájdi si účes, ktorý chceš mať a vytrhni ho odtiaľ, nie? Však to logika. Ale ktorý chce mať? Tento chce mať. Tento? Taký? Ten sa na mňa podobne. Dobre, tak počkaj. Jedna strana. Tu máš plánik. Jak krásne sme to vyriešili, bože. Ani to nebolelo. Moja postavička teraz vyzerá ako tí takí holohlaví mnísi, čo majú proste hore plešinku a len takto kolom dokola podľa kýbla. Františkáni? Hej, Františkáni. Teda akože, nie že by som urážal Františkáno. Pána Jana! To by som si nikdy nedovolil. Podľa mňa si ich urážal. Ja osobne si myslím, že toto je veľmi super nápad od Lega. Je to halus, je to sa... Je to že niečo takéto vymysleli. A môžeš si toho pokupovať veľa a porobiť si one všetko. Môžeš si spraviť celú rodinu, Evžen! Zad hlavy, konečne mu tu túto krásnu šiu. Šia je vzadu? Toto je šia, nie? To je bujara kadeš. Zad hlavy, hotový, pandrláčik, za chvíľku bude tiež. Krásne to vyzerá. No jak sa ti darí, Evžen? Stratila sa mi tu jedna časť. Stratila? Takáto jednotka, nevidel som nikde takáto jednotku? Jedna by tu nikdy mala. Možno už není. Nejak zaimprovizujem. Tak ju nahrať nejakým vlasom. Že dáš tam proste vlas naviac. Tak, že by? Hotovo? Ja už mám tiež asi hotovo. Ja už mám hotovo! Aha, pozri, tu na konci sú normálne, že ako môžu vyzerať. Aha, môže byť surfer, letuška, nejaký rocker, nejaký rapper. Není tu náhodou foťák alebo kamera? Je tam. Je tu foťák! Ja si dám do ruky foťák. Mám v ruke foťáčik, takýto maličký, pekný. Tak, obyčajné, takéto krásne dva podstavčeky, nech sa ľúbie vžem. Alebo z bielej sa nedá. Aj z bielej! Tak ja si spravím biely. Chceš aj ty biely? Nie. Chcel si biely? Nie, už nechcem. Aký si chcel? Nechcem žiadny. Evžen! Hajbo! Podstavec hotový, slan si hotový, pozrite sa, je to strašne ja cute. Aj ty? Tak ukáž? To vyzerám ja. Tomu ver, vykosené boky a zad. Hore má takúto ofinku. Tu sme a pome na podstavce. Tak. Tará. Krásne. Čo s týmito všetkými zvyšnými časťami? Ja si nemôžem byť podstaviť. Chceš nejakú nálepku, Evžen? Potom si urobím, dám. Ja si dám asi na tričko nejakú. Neviem akú, ale. Dám si foťák ako nálepku. Dúfam, že ju tam nalepím dobre.
Mám už aj nálepku, foťaku. Bang, chceš aj ty, či nechceš? Nie, ja si robím túre. Ty čo robíš za podstavec? Ja si robím vlastný. Smial si sa mi, že aký si robím podstavec. Pozri sa na to, pozri sa, aký pekný. Dobre, to? Dobre. Vidíš to? Kde to bude? Kde to bude vidno? Aha. Takýto krásny, elegantný podstavec. Áno, vidíte ho, tak sa tu postaví. Bang, vidíš, pozri sa, hneď to pridá hodnotu. Krása, Evžen. Krása. OK, dámy a páni, máme hotové naše legové alter ega, alebo nás z lega. Určite napíšte dole do komentáru, ktorá táto postavička sa vám viac páči. Ja si myslím, že sme sa obidvaja trafili. A mega ma to bavilo. Vyzerá to dobre, je to pekná dekorácia niekde na poličku. Zaujímavé je, že tieto brick heads, ako som už na začiatku hovoril, sú aj reálne postavy z nejakých filmov alebo z nejakých hier, čiže si môžete postavať z Lega vlastne, dáme tomu Darth Vadera alebo Yodu alebo kohokoľvek. Ja som si ešte dal nálepku, počkaj. Ty koký, nálepku. Kam si dám, jakú si dám? Ja si dám one cupcake tu. Pekné, topka. Tak. Evžen, čo hovoríš na toto? Celkom fun, že? Je to zaujímavé, je to dosť dobré. Páčilo sa mi to. Wow. A nemáme niečo v rukách. To sú, ja mám. Máš foťák, ale kde? Daj si paličku. Nie, ja chcem pohár, lebo som šampión, lebo som proste winner. Tak Evžen si dal teda šampióna. Šampiňóna. Daj si šampiňón do ruky. Ja by som mal mať pivo a hryby. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite ho pacnite like, napíšte dole do komentáru, čo ďalšie by sme mohli postaviť a my ideme preč! Lajkujte, komentujte, odoberajte a... Stávajte Lego! Big up! Pum!